Dobrý deň, ja som zasa tu a totiž, čo som vám hovoril, ten vlog. Teraz som budem točiť. Povedal som si, že natočiť dobrý vlog. Takže minulé sme hovorili, že budete robiť toľko, že prosím, že aby som vás poprosil, aby ste mi dali 1000 lajkov, 1000 toľko lajkov, toľko komentárov a toľko blbostí, no nie blbostí, ale povedal som vám, že dáte 1000 lajkov, 10 000 lajkov, 1000 komentárov, 1000 komentárov, 100, ale to je jedno, koľko mi dáte, toľko budem mať, ale nech je vyše 100, prosím vás. A keby ste mohli dať, ja akože nenutím vás k tomu, ale teraz vás chcem poprosiť. Nebudem točiť akože videa, poviem vám to takto. Poviem vám to, akože ak by sa iba zeznamili, no ja som mal akože svoj kanál, ale už ten bol úplne na prd, nikto ráno nedával nič. Tak dal tento, spravil som si nový kanál, vlastne tam Miroslav Zoráč. A keby ste boli takí dobrí, že by ste mi dali komentáre, toľko. Potom ja nebudem ako točiť videá, budem točiť videá, ktoré nebudú mať spoločné ani z notebooka, nebudeme chodiť dať moc na notebook, ale budeme robiť také, že napíšete dole komentár, že čo bude robiť, napríklad dám si sol a lat do ruky a také, viete. A taký budem robiť videá. Budem taký vlog točiť a potom ja teraz točím s telefónom, tak preto mi to padlo, lebo to mám na krátke dráhe položené, keď sa mi šmíka, tak to nemôžem predržať pohľadané, tak trochačka mi to tak predržalo. Prepáčte mi sa toto, dajte kľudne dislike 1 alebo 2, 3, 4, koľko sa vám chce. Takže toto video je to všetko, čo som vám hovoril, tam môžete, keď sa vám nechce dať. Tak toto video by to bolo všetko. Budem vás privítávať. Pozdravu. Ahoj. Dobre. Takže nič ďalej nepoviem, lebo už je noc a teraz točiť tak blbo. A sa mi zaverajú oči, lebo stávame doma, teraz také nepohodlné velice. Tak bude to tak, jak to chcete vy. Takže keď chcete a kto chce, nech mi objedná kameru, ale nebudem vás prečo dráždiť. Dobrý deň, dobré ráno, dobrý večer, ahojte. Dobrý deň, dovidenia,